Milí Dúbravčania, milí farníci, dovolte mi, aby som vám v tejto chvíli všetkým poprial požehnaný nový rok 2025. Poprial vám veľa zdravia, síly, odvahy a najmä, aby ste prijali pozvanie nového roku, ktorý je zároveň jubilejným rokom a pozýva nás k tomu, aby sme boli pútnikmi nádeje a nádej nezahambuje. A myslím, že ju všetci potrebujeme do svojich životov a tento svet potrebuje, aby sme prinášali nádej do každodenného života. Nech ten jubilejný rok pre nás všetkých je pozvaním k posilnení tejto nádeje, ktorá neplynie z našej síly ani z našich schopností, ale ktorá nám prichádza v Ježišovi Kristovi. Na začiatku tohto jubilejného roku sa v Ríme otvorila jubilejná brána. Otvorme aj my na začiatku tohto roku naše srdcia Kristovi a našim blížnym. Milí naši farníci, všetkým vám prajem požehnaný, milostiplný jubilejný rok 2025. Nech je pre nás všetkých naozaj výnimočným, čo sa týka prijatých milostí, ktoré nám v ňom náš dobrý Boh chce dať.